rosické doska neväčšie hieroglyfy, žiaľ, rosická doska stále nie je v Egypte, hoci prebiehala petícia, aby sa rosická doska vrátila späť. Je napísaná hieroglyfom v gréčtine a v teutonickom písme, práve vďaka konfrontácii týchto písiem je väčšie hieroglyfy. Tu ti poviem tento roh v levici a roh, jak sa to volá? Krokodíl. Predstavuje vo zvieratníku ako hviezdu polárku a je takto zobrazovaná bohyňa chôronov a tehotných žien. Také krásne zakreslené nebo. To sú tiež ešte máme také zachované tie hieroglyfy. Tu na stolici sedí Svätý Hrdý. Drží v ruke vlastne dôležité symboly faraónske, čiže An ako symbol bohovekosti, žezlo, ale potom ešte to Džef a Vas. Džef predstavuje ako keby ten charakter, to skladanie faraónnej skúšky, potom vám ukážem, ako vyzerá Džef a ako vyzerá Vas. Všade v tých hieroglyfoch, vo všetkých rokách budete vidieť, že sú tu včely. Med bolo prvé platidlo na svete. Vôbec, keď existovalo. Prvé platidlo. Medom sa platilo aj vlastne ako keby sa preto do posledného života, že v každej rodke boli nádoby aj s medom. Dokonca boli svitkoch, ktoré sa našli, tak je uvedené, že ak vyhynie včela, takže vyhynie ľudstvo. Uvádza sa, si pamätám aj môj detko povedal, že do 4 rokov by malo vyhyniť ľudstvo, vyhynie včela. Potom, ak by ste mali med, už som povedala, že nebolo to prvé platidlo na svete vôbec. A na druhej strane, ak by ste nemali čo jesť a denne si dáte lyžičku medu, tak prežijete. Ak by ste 5 rokov jedli len denne lyžičku medu, dokážete prežiť. Med je jediná surovina na svete, ktorá sa nikdy nepokazí. Našla sa aj v roke Tutankamona, takže keď si zoberiete, že viac ako 3300 rokov. Tu je opäť zakreslená bohyňa Nút. A tu máte bohyňu Hathor, celé teda zrodenie, celé nebo. A súhviezdie je tu zakreslené a teda breh živých a breh mŕtvych. Tu vidíte v strede ten rieku Nílu. Hej? Tu v strede je však. Tuto sú takto títo, čo sú dole hlavou, ešte vidíte, že sú v podstate ako keby skice. A sú zakreslení, jak sa to povie, títo, keď z vojska zoberieš tých ľudí, že ju sa nespomenú. Zajaci. Ja mám normálne niekedy problém sa vyjadriť po slovensky. Toto sú zajaci, ktorí v podstate niektorí faraóni že odrezali, ale rezali, sekali im odrezali im predkošky. Toto, keď si pamätáte, ak sme boli v chráme Ramsesa III. V Medine Tahabu, tam je to aj na tej stene zakreslené. Ono sa aj našla v Egypte je strašne viac ako 186 000 ceknutých nóg. To je slničná voda, ktorá je sami slničnou vodou, ale je zvečera. V podstate sme tu pozostali, že tam už je slničnou. Čo? Jeden človek. Je na to trochu krásne, nádherné, že za tých 5 rokov vám to vychádza. Ten strop, jak je krásny.
človek prejde do toho posledného života, alebo zožerali tie šelmy, ktoré čakali pri tom súde. Tie perná sú vlastne teda pravdy, že na misku má na okolko, ale tu srdce, pokiaľ perko bolo, teda srdce bolo ťažšie ako perko, tak vlastne čakali tie šelmy. Je takisto zobrazený Osiris. Tu, prečo má zelenú tvár, lebo zelená farba je farba zrodení miest, farba života. Preto je Osiris zobrazený so zelenou farbou. Ten, čo je vedľa na tom stĺpe, je zobrazený Tót, ktorý má tvár, vlastne Tótem má Ibisa, tvoj flag Ibis. Drží v rukách vás. Tá palica, ktorú drží v rukách, v jednej ruke, tak vás predstavuje ako keby prúdenie života, čiže ako keby život. Všimnite si, že dole je stále otvorená, to nie je dole ako keby spojené, čiže toto je vás. Na ľavčej ruke má Han, čiže symbol hlbokovekosti. A toto je Boh, ktorý je Boh osudu. On drží v rukách knihu osudu a on vlastne zapisuje do tej knihy tvoje meno, kde sa stane narodený. Tu krásne na tom plafóne opäť je zakreslená bohyňa Mún. A toto, čo vlastne vidíte, že smeruje ešte do konca, je krásne zobrazené zrodenie života. Všimnite si to slnko. Jak putuje. V podstate tam, ten je na konci, ako keby ona porodí to slnko. To je krásne zobrazené. Večer ho zhodne a ide dělat buď ho ráno. A potom ho v podstate ako keby porodí. Presne tak. A tak to krásne zobrazené aj v chráme Dendere. Ako naozaj tento chrám je krásny. Taký naozaj ľuďom, akože keď nechávajú voľnú, že kupujem 100 eur, že to máte za 5 eur, akože to máte 2 kávy. Naozaj je krásna tá veľká krásna. No a tuto z jednej strany aj z druhej, tuto sú zobrazené Ramzes V a Ramzes VI, ktorí sú pred tú Osiriom. Tu je zobrazený Boh rieky Nil, čiže Hapi. S korunou dolu z jednej strany a z druhej strany. Ako púta. Celé aj to nebo je nádherne zobrazené, pretože je krásne zobrazený. Vidíte ten pozemský život na tej jednej strane a ten posmrtný život, že sa plavia po tej rieke Nil ako naozaj nádhera. Sa neskutočne teším do tej cesty. Ale tak úžasná veľa. A to pokračuje, že aj tu ten plafón veľmi pekne zakreslený. Tak predomne, že keby som mal čisto nechcem tam vstupovať do toho videa. Ano, jedno, jestli to dobře využít, to poslední na 360. Aha. Čiže ty nás takto akože monitoruješ. Mám fotovandolu. To nepoznáš? No, tu máte krásne tie slnečné lode. Pozrite, tu napríklad druhá je v poradí, loď, slnečná loď, je Hathor. Na ďalšiu máte Sobeka, zobrazenú.
Ramses 5, Ramses 6. 5 and 6. Thank you. Going in, okay. Sorry. Tutaj jest tak, wszystko si tam. Okej, go? To jest. Držím. Šerka. A otvor si hlavne túto tam brunu, když máš priestor, aby tam bola slanka. Dobre? Páči. Pochoď si. To je sarkofag, ktorý som sa povedala. Aj tu vidíš bohyne, ktorá je tak pohodlná. Nie som tu tak že krásne zviezda, ktorá prechádza jej telom, ktoré vlastne prechádza spolu. Víš, to je, že časti, ako keby som si povedala. Taká je švarka. Víno, často šiši. Tak zrejme, že môžeš povedať. Urob si ešte tu ten fakt, že aj potom, tak jak je to samo. Že vidíš. Nemyslíš? Choď. Vidí? Páči. Okay. Otvor si to tam má nakladať. Вот. Small $1. This is something. Take or you don't need to take asking. Egyptian? I'm saying No, take. Egyptian. To shukran. Shukran. Shukran? Yeah, shukran. But Egyptian. You must say for her. Shukran. Yeah, but in Egyptian, you have Egyptian? Neviem, či mám to také drobné. Že you will be changed in bank. No, but you're Luxor. Že you are in Luxor. Pôjdeš do mesta. Za mnou. No, tu ideš. Osiris. No, tu takisto vidieť. To je ten prechod z toho pozemského života.
Look here. Chcem, żeby som uvedela video. No, here no. Inside it's not hot. Outside. Outside, yeah. It's hot. Outside, sun, big sun. Leonardo Gombarolo. Krásna, že? I want to take a picture of every